A ja by som teraz predstavil Renku a Petra Zaklajových. Vítajte Renka, vítaj Peter. Ďakujem, ahojte. A ako som spomínal, tak Renku a Petra spája nie to, že by oni žili vo vzťahu, ktorý jeden z páru tohto vzťahu by bol niečím iný, ale spájajú ich vlastne prečo ich priviezli, prečo o nich hovoríme ako o niečom špeciálnom, čo oni prežívajú, je to, že sú rodičmi detí, ktoré sa nejak vynikajú z väčšiny. A teda oni nám budú hovoriť o združení rodičov a priateľov LGBT plus ľudí. A možno môžeme začať tak. Renka, povedz, ako si sa vôbec dostala do tohto združenia, alebo čo ťa vôbec k tomu priviedlo? No, dostali sme sa teraz s manželom do tohto združenia vďaka teda nášmu synovi, ktorý je teda transrodový. A tým, že teda bolo to pre nás veľké tabu z začiatku, pretože sa o tom ani nikde nepísalo, nedalo sa zistiť, čo to vlastne znamená, tak keď nám náš syn teda oznámil, že je transrodový, tak vtedy sme začali s manželom nejakým spôsobom hľadať nejaké informácie a chceli sme sa teda o tom dozvedieť čo najviac. No lenže naozaj aj tie médiá veľmi slabo teda boli zásobené nejakými informáciami. Naozaj sme museli pátrať. Vďačná som aj s manželom našim deťom, pretože oni nám teda veľa vysvetľovali. A dostali sme sa do tohto združenia cez sociálne siete, keď som teda natrafila na Facebooku na združenie a vtedy som sa tam prihlásila a prešla som nejakou takouto tabulkou, kde som teda sa zapísala a nejakou konverzáciou a tak som sa tam dostala. Chcel som teda aj ďalej, že teda aby ste vedeli, Peter má teraz trošku obmedzenie hovoriť, že sme radi, že došiel, ale teda necíti sa až tak dobre. A nie je to, že teda nebudem sa až tak jeho pýtať z dôvodu, ako sme tu počuli, že muži menej rozprávajú alebo menej komunikujú. To nie je pravda. Niekedy môže odpovedať, ale ja by som chcel nadviazať aj na to, že keď ste odpovedali na tú otázku, teda na vystavených fotografiách je 5 základných otázok, ktoré všetci zodpovedali a vo vašej odpovedi, čo nás spája naše deti. A teda počuli sme, že to, keď si sa dozvedeli, že máte syna, ktorý nejak sa vymýka z tej väčšiny, z tej možno vašej predstavy, že ako budú vaše deti nažívať, alebo žiť, alebo kým budú, že ako to vplývalo na váš vzťah? Teda tie deti ste napísali, že sú to, čo vás spája. Ako sa v tom momente váš vzťah medzi vami dvoma nejak vyvinul? Že Peter asi inak spracovával to, že má transrodového syna ako ty. Ty možno, že matka má tú väčšiu emocionálnu rezonanciu voči tým deťom ako ten otec. Že či tam niečo aj medzi vami potom to zaiskrilo, či to nejak, to príjmanie tej informácie bolo iné z tvojho pohľadu a z Petroho pohľadu a či to potom vplyvalo na váš vzťah ako taký? No, ja osobne som to navonok bral veľmi dobre. Akože teda v pohode, tak budeš chlapec, budeme to riešiť. Ale vnútri ma to zožieralo, čo vlastne sa na to nemohla Renka pozerať, že jak to znášam, lebo jednoducho som prestal komunikovať. Hej. Som išiel do také, som sa tak stiahol ako keby. Jednoducho, lebo ako rodič máte do určitého veku dieťa, ako ho vnímate a aké máte svoje predstavy, hej, ako otec. No a jedného pekného dňa sa ma to zosype. Ale potom Renka bola tá, ktorá sa hľadala nejakú oporu v tom, že teda hľadala nejaké podporu. Ty si nemal tú potrebu hľadať niekde pre seba podporu alebo pre vás oboch? Ne, lebo ja som sa uzavrel. Či ty si to riešil tým uzavretím? Ja som povedal, dobre, ja to akceptujem, ale vnútri to bolo ťažké. A na to sa nemohla Renka pozerať, jednoducho.
Ako to bolo pre teba? Skús popísať, Renka. To, že Peter sa uzavrel a ty si kvázi zostala s tým sama. Áno, tá prvotná informácia, teda keď prišla od nášho syna, tak ja, na rozdiel od môjho manžela, som vybuchovala. Ja som bola ako sopka, ja som tomu nechcela uveriť, že takéto niečo sa vôbec môže stať. Aj to tá neinformovanosť bola, že je toto vôbec možné? Hej, čiže toto som sa pýtala. A to, že teda som videla, že s Peťkom proste nie je reč. Ja som videla, že on je úplne uzavretý, on sa s nami nerozprával, iba také bežné veci, čo nakúpime, hej. Ale že by niečo, nejaká komunikácia, tak tej som si povedala, že dosť, buchla som po stole a povedala som, že musíme niečo robiť, lebo toto pôjde potom dole vodou. A ja som práve, že taký typ, že rodine založený, ale musíme to stále teda naďalej držať pokope v rodinu. Ja teda poznám Renku a Petra z Združenia rodičov a priateľov, ktoré som tiež súčasťou. A teda viem, vy ste už aj v niektorých tých rozhovoroch to zverejnili, že treba Petrovi pomohlo ten pobyt s inými rodičmi, ktorí majú podobné skúsenosti so svojimi deťmi. Že ako to bolo, to keď ste boli v komunite s rodičmi, ktorí možno mali podobnú skúsenosť ako vy, že v čom vám to pomáhalo a ako by ste možno, že popísali ten kontakt s inými rodičmi, ktorí si prežili podobnú skúsenosť? Ja som bol strašne prekvapený z toho, že sme došli vlastne v podstate medzi úplne cudzích ľudí. Lebo človek mal predstavu, že Ježiš Maria, ja mám transrodového syna, Ježiš, čo na to povie okolie a v podstate také zmýšľanie zvláštne, lebo my sme nikdy predtým potom nepátrali, nevadili mi tí ľudia, nemal som predsudky voči ním, ale keď sme došli do toho združenia, tak som videl to pochopenie tých ľudí, že oni v podstate sú na tej istej line, ako sme my. Hej, že dobre, tam majú lesbu, majú geja, hej. V konečnom dôsledku je to isté, lebo pre tie deti je to hrozba. Oni majú hrozbu celý život. Zo strany. Prečo myslíš, že v čom to je hrozba? Mnoho tých rodičov, ktorí majú strach o deti, počuli sme v jednom rozhovore pri vzťahu s vozičkárom, že teda rodičia sa snažili dcére vyhovoriť vzťah s vozičkárom, pretože mali strach, že ako bude o ňu postarané. Je to podobné aj v tomto, že je to prevažuje ten strach, že moje dieťa teraz bude žiť v spoločnosti, ktoré ju nejak... Je to strach, však to vidíte, jak sa ľudia správajú k týmto ľuďom. Že jednoducho nenehajú žiť tých ľudí. Vy si sa potom jedného žij a nehaj žiť. Hej. Aj keď sme nevedeli o tom, že máme dieťa, tak nikdy som nejak ako dobre vtípky bývali, hej, však dobre, tínedžeri, srandičky, gej, bla, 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 hej. Ale nikdy to nebolo, že by to išlo do nejakého ataku alebo niečoho takého, jednoducho na túto komunitu ľudí. A potom tá skúsenosť, keď ste už prešli si tým prvotným nejakým šokom, že máte dieťa, ktoré je iné, potom ste si našli spoločenstvo. Teraz spätne, keď sa na to pozriete, utužilo vás to ako pár, ako vás dvoch, alebo ako rodinu ako takú, alebo našli ste si nejaké iné veci, že treba to uzatváranie sa, že hodnotíš to teraz spätne, Peter, ako tú správnu stratégiu, alebo aké sú tie... Ja si myslím, že Renka urobila veľmi dobrý krok, že ma v podstate dotiahla do tohoto združenia, lebo tam som sa dal dokopy v podstate. Tam som spoznal ľudí, ktorí sú vlastne, jak som povedal, na tej istej line a sú to úžasní ľudia a čo som sa čuval, už sa motám. Pomôžem? Neviem. Že aj tam bola otázka taká, že či sme sa utužili. My sme vždycky spolu držali. Ako manželský pár vždycky boli deti na prvom mieste. Čiže poučil sa z toho, že neuzatvárať sa, ale komunikovať treba. Že... Komunikovať a strašne ma mrzí to, že my, keď sme boli mladí, že sme sa v podstate o tejto komunite ľudí nič nedozvedeli, alebo nepátrali sme potom, alebo sme sa o tom nejak neučili, lebo ja si myslím, že by to mali títo ľudia jednoduchšie.
tom coming oute, či toho dieťaťa, alebo prijatia toho rodiča, že jednoducho, tak aha, tak nebudeš nevesta, ako som ťa mal v predstavách, no tak budeš chalanisko, hej. Takže to, čo máte tú predstavu, že čo vlastne ako otec chce, som mal, no ja sa pletiem, poď mama, ty. Ja som v strese. Jak môžem si do toho skočiť, že teda, že je tam mnoho tých skúseností, ktoré si ty zažila, teda, že chceš to priniesť a teda myslím si, že slovenská spoločnosť potrebuje sa dozvedieť o tom a teda je tu veľa neznalostí o tom, čo to je byť menšinou sexuálnou orientáciou alebo osobou s inou menšinou rodovou identitou a vy ste sa rozhodli tam aj ísť do verejnosti, robili ste niektoré verejné rozhovory, ale ako reagujete na ten argument, ktorý povie, možno, že tá väčšinová slovenská spoločnosť, toto mne sa nestane, ja o tom sa nepotrebujem učiť a nechcem to o tom vedieť, nechajte si to pre seba, dajte mi s tým pokoj. Prepáčte, ale musím. Lebo ja mám taký názorový príklad. V robote mám kolegov, ktorí majú ešte moc malé deti na to, aby sa vyjadrovali na túto queer komunitu negatívnu. Lebo ešte nevedia, čo ich čaká v podstate. Čo som nevedel ani ja, teda ako my spolu manželia. Takže som im párkrát povedal, že chlapci, vy ešte neviete, čo vás čaká v podstate. Ale aj keď ich to nepoznie, lebo vieme teda, žijeme v spoločnosti, kde sa aj teraz niektorí ľudia idú do verejných funkcií a povedia teda, ja nebudem mať partnera, partnerku, budem žiť sám, ale nepovie, čo je, kto je a podobné veci a snaží sa tu, možno, že väčšinová spoločnosť, nemiešajte mi to tu do verejného diskurzu a treba mnoho ľudí, ktorí nechce, aby na školách sa hovorilo otvorene o tom, že môže byť menšinová sexuálna orientácia alebo rodová identita a deťom sa to nesmie a zakážeme takéto vôbec vzdelávanie. Čo si myslíš o takom argumente, že deti majú vyrastať bez toho, aby sa o tom vzdelávali? No podľa mňa by sa o tom mali vzdelávať. Toto majú rozšírené myslenie ohľadom tejto debaty, tejto témy. Ja si myslím, že čím viac vieme, tak je to lepšie pre spoločnosť. Ako sa cez združenie snažíte toto zmeniť? Že teda máte nejaké aktivity, treba ako združenie, ako sa vlastne posilujete? Že teda spomínal Peter, keď prišiel do tej komunity, tak videl tam tú podporu. Akou formou prebieha táto podpora alebo tieto stretnutia? No, mávame každé 2 týždne online stretnutia zo združenia a v podstate podporujeme sa navzájom, či už nejakými príbehmi, alebo teda, že čo sa nám udialo, či je to pozitívne, negatívne. Čiže sa vždy snažíme sa nejako povzbudiť, keď sa niečo udeje. A ako sa my snažíme pomáhať je asi tým, že teda po vražde Juraja a Matúša som si vtedy povedala, že a dosť. A musíme ísť do ulic a musíme jednoducho niečo s tým urobiť. A práve, že preto sa snažíme nejakými takýmito diskusiami obohatiť teda našim príbehom. Takže asi takouto formou by sme sa chceli teda... Kvôli časovému obmedzeniu sa blížime k závoru, čiže rozmyslite si otázku. Ja ešte predtým sa spýtam, že ako je to vo vašom blízkom okolí? Že teda keď vy ste museli treba starým rodičom alebo rodine oznámiť, že máme transrodového syna, ako to vnímali? Ako ste našli pochopenie v tom najbližšom kruhu vašej rodiny? No, rodina, máme pochopenie, dokonca môj otec má 75 rokov. Neviem, či chceš ty povedať ten príbeh, čo sa teraz udial? No, teraz vlastne sme boli na Vianoce u môjho otca, má 75 rokov a teda už vie tak zhruba pol roka, že teda má transrodového vnúka a v podstate nejak nechcel na tú tému komunikovať, povedal, že dobre, ok, že berie to, ale teraz vlastne chcel to nejak rozvíť, po pol roku asi potreboval nejakým spôsobom aj on sa s tým nejak vyrovnať a teda to nejak vnútorne pochopiť. No a teraz sa stalo to, že chcel vedieť viacej, tak sme mu teda vysvetľovali, že ako to je, prečo to je a on tak pozeral, že tak to akože tak dalo by sa povedať, že pochopil. Vidíme, že teda aj tom okruhu blízkych je to proces, ktorý potrebuje čas, ktorý nejak
nejaké vedomosti alebo nejaké veci potrebujú ľudia aj prežiť. Vy sami ste si s tým prešli, že nejaký čas a sú na to združenia alebo nejaké organizácie, ktoré v tom môžu pomôcť. Čo by ste teda, ja položím už záverečnú otázku, navrhli, alebo čo by vám pomohlo, aby spoločnosť ako taká bola viac otvorená voči tejto inakosti, alebo teda špecificky teraz voči LGBT ľuďom na Slovensku? Že čo si myslíte by pomohlo? Aby ľudia nemali predsudky. Lebo ono to funguje tak. Ty si gej, teba poznám, ty si v pohode, ale ty ostatní. Ja? Ty ostatní. Tak to funguje, bohužiaľ. Poď dá niečo. Asi otázka. Otázku? Áno. A môžeš hovoriť ty teraz, čo si myslíš? Ja sa chcem len spýtať, neviem, koľko má váš syn teda teraz rokov, kedy ste na to prišli až, ale že či na Slovensku funguje taká forma podpory, akože, že keď to povedzte lekárom a tak ďalej, takže či už nadstavia aj tú hormonálnu liečbu a všetko, alebo to tu ešte nefunguje? Strašne dobrý proces. Poďme len. No, my o tejto skutočnosti vieme tak zhruba 3 roky, keď nám to náš syn teda oznámil, čiže a tá hormonálna liečba, ono to strašne dlho trvá. Čiže tam je návšteva sexuológa, psychológa, psychiatra, všade potrebuje nejaké posudky lekárske a chvála Bohu teda navštevuje takých lekárov, ktorí to akceptujú. Takže... dajú to liečbu. Áno. Možno, že niektorí nevedia o tom, že existovali aj štandardy, ktoré boli na úrovni ministerstva zdravotníctva prijaté, ale ktoré boli aj potom veľké témou, ktoré potom boli aj zrušené. Čiže ak chceš, Peter, ešte na záver niečo? Na záver, lebo 100 rokov tu ženy bojujú o rovnaké práva, doteraz ich nemajú, takže si myslím, že to je veľmi vzadu. Takže možno tie rovnaké práva aj pre LGBT ľudí, takých ako pre ostatných. Čím sú iní? Určite. Čím sú iní? Ale možno taká, ešte si dovolím takú dodatočnú otázku, znova budem rýpať, ale však majú rovnaké práva. Akože čím, aké má treba, alebo nemá váš syn také isté práva ako hocikto iný? Napríklad občiansky preukaz. Hej. To už je, že musí sa vyautovať všade, kde, či je to u lekára, či je to na letisku, na pošte. Čiže on tam má stále uvedený iný rod. Áno. On má neutrálne meno, ale stále tam má proste, že mu tam figuruje niečo, s čím nie je stotožnený a čo teda... Čiže treba tie niektoré legislatívne zmeny. Treba, áno, určite. Aby sa aj oni cítili dobre. My si ani nevieme predstaviť, ako by sme sa my cítili, že zamyslíte sa, že sa zobudíte, hej, a teraz sa pôjdete do zrkadla a vy si poviete, že ty vole, to som nie ja. Že vy, vaše myslenie nie je stotožné, alebo vaša identita nie je stotožnená s pohľadom. Hej, to musí byť strašné niečo. To je. Ale tak chcem to ukončiť na pozitívnu notu. Združenie rodičov a priateľov ponúka podporu aj v tomto ohľade a teda odporúčam, ak chcete sa dozvedieť viac, môžete si nájsť na webe Združenie rodičov a priateľov LGBT ľudí, ktorí ponúkajú rôzne formy podpory, aj pre priateľov. Je to Združenie rodičov a priateľov, čiže môžete sa dozvedieť a byť podporovateľmi tejto zmeny. A ja teraz ďakujem Renke a Petrovi za to, že boli medzi nami, že sú vystavení túto na putovnej výstave. Ďakujem vám za váš čas. Ďakujeme.